Deckovia, do nášho štúdia sa vkradol skutočný Joker! Ty si sa schovaj, ale ja vás nájdem. Aj vás nájdem, nebudete to vážne! Hrozí nám skutočné nebezpečenstvo. Len sa pozrite, čo urobil Evgenovi. Je to úplný psychopat. Asi vás zaujíma, ako sa to vlastne stalo? Dovolte mi pretočiť video na úplný začiatok. Kúpili sme si automat s mystery balíčkami superhrdinov. A otvoríme ich presne o 3:00 ráno. Máme tu mystery balíček Hulka. Hulk, čo blázniš? My sme tí dobrí. Máme tu aj mystery balíček Ironmana. Iron Man nás oslepil. Mystery balíček Batmana. I am Batman. My vieme, že si Batman. No a samozrejme, máme tu aj mystery balíček Spidermana. Spider-Man nás odfotil. Len sa pozrite, ako super sme dopadli. Deckovia, v tom tajnom mystery balíčku sa niečo hýbe. Je tam niečo živé. A čo keby sme ako prvý otvorili ten tajný mystery balíček? Tak, máme ho pod číslom 999. Tak. Deckovia, len sa pozrite! Automat nám nechce dať ten tajný mystery balíček. Musíme nazbierať 15 000 lajkov. Iba v tom prípade zámok zmizne. Áno, deckovia, dávajte lajky. Je veľmi zaujímavé zistiť, kto je v tomto mystery balíčku. No a zatiaľ navrhujem otvoriť mystery balíček Batmana. Tak, jeho číslo je 810. 810. Mystery balíček Batmana stojí 1 like. Nebojte sa, deckovia. Hneď teraz ho tam dám. Zdá sa, že to zabralo. Pozrite. Deckovia, vo vnútri Batmanovho balíčka je kopa vecí. Poďme ho rýchlo otvoriť. Dúfam, že tam nie sú žiadne netopiere. To nezistíme, kým ho neotvoríme. Pozrite, niečo odtiaľ vypadlo. Je to vysielačka a je na nej nálepka Jokera. A čo ak Batman vzal túto vysielačku samotnému Jokerovi? Poďme to vyskúšať a spojiť sa. Príjem, je tu niekto? Našli ste moju vysielačku. Teraz si idem po vás. Rýchlo ju vypni. Zdá sa, že k nám do štúdia ide Joker. Kto vypol svetlo? Tak a som tu. Ahoj. On ma kopol elektrinou. Naletel si na banálny žartík. Čo si taký vážny? Poďme ti nakresliť úsmev. Mám tu takúto zbraň. Tak, opatrne, seď pokojne. Teraz vyletí vtáčik. Čo si to urobil? Teraz máš tvár ako klaun. Tento Joker sa mi vôbec nepáči. Je to úplný blázon. Poďme odtiaľto preč. Poďme, len vezmime so sebou balíček a odlákajme ho. Hej, Joker, pozri, tam je Batman. Kde je Batman? No tak, vylez, ty zbabelec. Teraz ťa vyfarbíme. A kde ste? Rozhodli ste sa zahrať si so mnou na schovávačku? No tak sa zahrajme. Tak, a kde ste sa schovali? Cítim, že ste blízko. Pozrime sa do mystery balíčka. Možno je tam niečo, čo nám pomôže zbaviť sa Jokera. Pozri, čo som našiel. To sú Batmanové dymové granáty. Presne tak, s takýmito bojuje proti nepriateľom. A čo ak ich použijeme proti Jokerovi? Poď, ja hodím. Rýchlo odiď odtiaľto! Aha, máme vás! Tu nie sú. A čo ak ste tu? Ani tu nie sú. Zvláštne. Ale určite tu boli. To znamená, že nemohli odísť ďaleko. Musím sa ešte lepšie poobzerať. Evgen, ty snad nevieš hádzať? Veď to nebolo naschvál. Kvôli tvojmu nebolo naschvál sme skoro skončili v rukách Jokera. Dobre, pozrime sa, či v tomto mystery balíčku nie je ešte niečo.
Tak. Deckovia, je tu lano a na konci sú lepkavé netopiere. Zdá sa mi, že takáto vec dokáže chytiť aj slona. Ticho, ide sem. Deckovia, myslím, že toto je ideálny moment na chytenie Jokera. Tak. Evgen, prečo držíš to lano? Veď ja ho nedržím, ty si vlastne chytil mňa. Poď, pomôžem ti. Tak. Joker odišiel príliš ďaleko, týmto lanom na ňo nedočiahneme. Dobre, pozrime sa, čo ešte je v tomto mystery balíčku. Deckovia, pozrite, veď to sú Batmanové putá. A v čom nám pomôžu? Jokera musíme najprv chytiť. Súhlasím, dobre, pozrime sa, čo je tam ešte. A čo povieš na toto? Veď to je sieťomet od Batmana. Tak toto sa nám hodí. Dostal som nápad. Čo keby sme spojili dymový granát, lano a sieťomet? To je skvelý nápad. Tak, kde je tá bombička? Tu je, zostala posledná. No čo, si pripravený, Joker? Pripravený. Zabralo to, chytaj lano, bežme ho zviazať. Что это такое? Vyťahuj sieťomet! Joker, si zatknutý! Áno, deckovia, chytili sme skutočného Jokera. Nič ste nechytili! Hneď sa oslobodím a ste nahratí! A čo takto? Ups. No čo, chlapci, odveďte ho. Tvoje miesto je vo väzení! Mimochodom, v Batmanovom mystery balíčku už nič nie je a to znamená, že môžeme ísť otvoriť ďalší. Deckovia, zatiaľ nemôžeme vziať ten tajný mystery balíček, pretože jeho cena je ešte 10 000 lajkov. Takže ich prosím, nezabúdajte dávať, inak nezistíme, čo je vo vnútri. No a zatiaľ navrhujem vybrať balíček Spidermana. Poďme na to, jeho číslo je 143. Tak, 1, 4, 3. Deckovia, cena tohto balíčka je 5 odberov na kanály. To znamená, že na kanál Mr. Drew sa musí prihlásiť 5 nových odberateľov. Deckovia, hneď teraz prejdite dole a kliknite na tlačidlo odoberať. Deckovia, chýba už len jeden odberateľ. No tak, pomôž nám. Deckovia, tento balíček je ešte väčší ako ten Batmanov. Mimochodom, vo vnútri niečo je. Poďme ho otvoriť. Deckovia, pozrite, našiel som nejakú čelenku. Zaujímalo by ma, na čo slúži. Neviem, ale poď, ja si ju vyskúšam. Veľmi sa mi páči. No čo, cítiš niečo? Som si istejší. Super, dobre, pozrime sa, čo ešte je v tomto balíčku. Neuveríte, čo som našiel. Pozrite, veď to je tekvicová bomba zeleného goblina. To je super. Zdá sa, že som ju aktivoval. Evgen, a ako si to urobil? Čo som urobil? No, uhol si sa takto. Ja neviem. Telo to urobilo samo. Myslím, že som na to prišiel. To je čelenka s pavúčim zmyslom. To je skvelé. Možno je tu ešte jedna taká čelenka? Nie. Pozrite, čo to je. To snáď nie. Veď to je Venomov balónik. Zdá sa mi nejaký podozrivý. Je to obyčajný balónik. Čoho si sa zase zľakol? Evgen, čo ti je? Som v nejakom slíze. Hovoril som, že je podozrivý. Evgen, daj aj mne tú čelenku. Nie, je moja. No tak mi ju daj. Ja to dokážem robiť aj so zatvorenými očami. No a čo? Deckovia, vidíte to? V balíčku Spidermana je štít Kapitána Ameriku. Zaujímavé, čo tu vlastne robí? No tak čo ti je? V jednom z filmov Spider-Man pavučinou vytrhol štít Kapitánovi Ameriku. To je super. A čo keby sme ten štít skúsili niekam hodiť? На, забери свой щит! Decka, zostal tu posledný predmet. Tak, skúsim ho vytiahnuť. Nejak sa to zaseklo.
Что to bolo? To bol asi prsgot Spidermana. Как ты его вернул? Možno sa tá čelenka vybila. Ani baterka sa nedá vymeniť. Teraz je už zbytočná. Mimochodom, decka, v tomto balíčku už nič nie je. A to znamená, že môžeme ísť vybrať ďalší. Poďme. Decka, ste skvelí. Cena tajného mystery balíčka klesla na iba 5000 lajkov. Veľmi dúfam, že to stihnete do konca videa. Prosím, neprestávajte, dávajte ich ešte viac. Poďme zatiaľ otvoriť balíček Ironmana. Poďme, jeho číslo je 123. 123. Decka, cena tohto balíčka je komentár pod týmto videom. Napíšte napríklad, aký je váš najobľúbenejší superhrdina. Ďakujeme vám, decka. To je super, poďme ho rýchlo otvoriť. Je to niečo veľmi veľké. Decka, pozrite, veď to je skutočná rukavica Tonyho Starka. Tak, Evgen, nájdi druhú, chcem si zalietať. A kde je tá rukavica? Ešte to aj prerazilo strop. Nestihol som ti to povedať, ale druhá rukavica v balíčku nebola. Dobre, poďme sa pozrieť, čo tam ešte je. Zdá sa, že som niečo nahmatal. Decka, našiel som blaster Tonyho Starka. Zdá sa mi, že je to veľmi silná zbraň. Len na mňa nemier. Tak, skúsme vystreliť do stola. Decka, veď to vôbec nie je pištol. To je ovládač od tohto auta. Pozrite, je tu napísané auto Ironmana. To je super. A skúsme, či toto autíčko nejazdí aj po stenách. Tony Stark je predsa génius. Poďme na to. Tak, myslím, že táto stena bude vhodná. Skúsme to. Tak, je tu práve nejaký špeciálny režim. Stop. Ona держа! A ani to nepadá. Skúsim ho poovládať. No len sa pozrite, autíčko jazdí po stene. To je skvelé. Decka, to je proste neuveriteľné. Prvýkrát niečo také vidím, ale musím samozrejme ešte potrénovať, aby som také autíčko vedel ovládať. Wow, to si urobil ty? Áno, ja nechtiac. A to auto vie aj lietať? To sú teda technológie Tonyho Starka. No s takými technológiami treba narábať opatrnejšie. Dobre, poďme sa pozrieť, čo je ešte v balíčku. Decka, pozrite, čo som našiel. Marvel Experiment Tony Stark Corporation. To je zrejme nejaký jeho experiment. Je tu dokonca aj návod. Poďme to otvoriť a pozrieť sa, čo to je. Tak, decka, preštudujme si návod. Treba vziať 2 skúmavky a zmiešať ich v nádobe. Potom pridať vodu. Tak to aj urobíme. Počkaj, robme všetko na podnose, lebo ja týmto experimentom neverím. Tak, decka, otvárame prvú skúmavku a vylejeme ju. Potom vezmeme druhú a tiež ju vylejeme. Teraz treba vodu. Tu máš, drž. Ďakujem. Teraz to poriadne premiešame. Teraz otvoríme fľašu a nalejeme tam túto zmes. Len stačí poriadne premiešať. A teraz pridáme toto činidlo. Wow! Wow, decka, skutočná sopka! Aké super! Ja som niečo také ešte nevidel. Niečo sa tu objavilo. Pozrite! Veď to je hračka kapibara. No, experiment je super a ešte sme aj hračku dostali. Tak, poďme sa pozrieť, čo je ešte v tom balíčku. Tak. Decka, pozrite,
To je nanosliz od Tonyho Starka. Nanosliz znie strašidelne. Nechcem sa ho dotýkať rukami. Úprimne povedané, ani ja. Vylejme ho na kapibaru. Poďme na to. Pozri, aký je neobyčajný. Wow, kapibara v obleku Ironmana. A čo ak nanosliz je vlastne oblek Ironmana? Nebolo by zlé si ho vyskúšať. Poďme. Zdá sa, že sa minul. Ahoj. Mimochodom, decka, v balíčku už nič nie je. A to znamená, že si môžeme vziať ďalší mystery balíček. Poďme. Ach, zatiaľ si nemôžeme vziať tajný mystery balíček, lebo potrebujeme ešte 500 lajkov. Decka, prosím, veľmi nás zaujíma, čo je vo vnútri, takže na ne nezabúdajte. No a zatiaľ navrhujem vziať balíček Halka 067. Decka, mystery balíček Halka je zadarmo. A čo ak tam vôbec nič nie je? Neviem, poďme to skontrolovať. Decka, pozrite, je tu maska Halka. Vyzerá strašidelne. Vyskúšaj si ju. Poďme. No, ako mi pristane? Evgen, a čo sa to teraz stalo? Tak nahlas si zareval. Presne ako Hulk. Skoro som ohluchol. Táto maska ma zrejme čiastočne premenila na Halka. Tak, radšej ju odložím nabok a už si ju nebudem dávať. Poďme sa pozrieť, čo ešte je v tomto mystery balíčku. Tak, je tu nejaká plyšová hračka. Pozrite, decka, veď to je bábätko Hulk. Mimochodom, vo vnútri niečo je. Týško, maličky, upokoj sa. Pohľadaj rýchlo nejakú hračku. Je tu taká ohybná hračka. Daj sem, Týško, maličky. Čo ti je? Týško, prosím, upokoj sa. Poďme rýchlo nájsť niečo, čo ho upokojí. Nič viac tu nie je. Akože nie. Pozri, zelené mlieko s cumlíkom špeciálne pre Halka. Na, možno chceš piť? Ako ho vlastne upokojiť? Decka, pozrite, veď to je popyt Halka. Tomuto maličkému sa to určite bude páčiť. Na, drž! Mini Hulk sa zmenil naspäť na hračku. Ešte, že sme mali tento veľký popyt. Mimochodom, v tomto balíčku už nič nie je. Poďme sa pozrieť. Možno si už môžeme vziať tajný mystery balíček. Decka, chýba už len 10 lajkov. Ja som like dal. Evgen, možno si zabudol ty? Naozaj, zabudol som. Hneď ho dám. Tak, potrebujeme ešte 9 lajkov. A kto ho nedal? A nie si to náhodou ty? Prosím, choď dole a skontroluj to. Ak nie, urob to hneď teraz. Hurá, hotovo! Zadaj kód 999. Decka, tajný mystery balíček je Thanos. Je veľmi strašidelný. Dokonca aj superhrdinovia sa ho boja. Dobre, poďme otvoriť tento balíček. Veľmi dúfam, že nepríde k nám do štúdia. Ja tiež. Decka, no len sa pozrite, veď to je Thanosova rukavica. Môže nám splniť akékoľvek želania. Nekonečne veľa cukríkov. Ten najlepší herný počítač. Všetky hračky sveta. Andrej, ja miznem. Evgen, decka, Thanosova rukavica ho práve niekam odniesla. Prosím, pozrite si toto video, alebo tamto video, ktoré sa objavili na vašej obrazovke. Sú veľmi zaujímavé a ja už bežím. Premyslím, ako zachrániť Evgena. Ahojte všetci!